Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, uži si video. No dobrá, máme tento úžasný mečík. Z ktorého sa teda, ktorý sa upgradeuje takto, na čo mám veci. A toto sa upgradeuje jak fú, nether starou. Stojí mi za to? Tu si vezmem quest za Lightning Draka, tu si vezmem quest za Waystone, 5 levelov, cool. A tiež si vezmem quest aj za Mamuta. To proste musím zničiť. Dobre, a sem pôjdu len dračie veci. Takže dračie kosti, dračie srdce, vajíčka. Sakra, potrebujem ďalšie čestky. Dobre. Vidím to tak, že si spravím... Že si spravím full dračie armor. A idem si ho v rýchlosti enchantovať. Death Strider si vezmem. No dobrá, tak to je celkom zbytočné. Protection 4. Chcem si upgradovať meč, na ktorého potrebujem zabiť Vitra. Čož náš nie je zlý nápad. Idem zabiť Vitra? No jasné, poďme na Vitra. Vyspím sa. Dobre. OK, celkom v pohode nether. To je rovno fortress, hej? Priamo pri mne. Jak dobre. Cool, chlapce. Kde? Dosť. To zabije same, nie? Jo. To padla z prvého skeletona, hej? Môžeme ich zabíjať vidrou. A... Z ďalšieho padla hlava? Tu padla z každého hlava? Idem na z ďalších vidrov, teraz ma to zaujíma. No jasné, že z každého vytrskala to napadá hlava. Jasné, padá hlava z každého. Teraz z neho nepadla hlava. Interesting. Možno je len teda veľmi zvýšená šanca. Kde nájdem soul sem v týchto biomoch? Som chcel upgradenúť toto, toto a toto, aby som mal srdiečko ďalšie a potom pôjdem zase ďalšie 30 sem. Kde idem zabiť toho vidra? Do normálneho sveta asi. No, toto postačí, prečo nie? Poďme na to! Je tam. Máme jeden steak a ideme ďalej, ne? Wow! Pozor, dostal som niečo z neho. To žmurka. To je cool. Dobre, dám sem ten meč. Skeleton hlavu. Týmto upgradenem meč na Waking Lich Blade. Ktorý keď zase obkolesím takto týmto a dám tam Nether Star, tak mám Awakened Lich Blade, ktorý vyzerá asi nejak takto a je o niečo silnejší. Ježiš, to vyzerá. To zabera polovicu obrazovky. Má to 13 damage až, to je cool. Len veľmi pomalý attack speed, ale tak s tým sa dá žiť. Vyspím sa. Nether Head Scrap. Let's go. Čo za to? Runic Tablet, díky.
To smenším, tak to dobré ešte. To si vezmem quest. Potrebujem toto. Čo znamená, že ja musím vypiecť túto zbraň, aby som z nej získal ten remnant. Máme Empowered Remnant. To nám splnilo quest. Dostaneme ako reward ďalší. A môžeme si urobiť Rune Fused Gem. Crying Obsidian potrebujem. Smithing Table. Potrebujem dať toto, toto a toto. Rune Fused Gem. Zatiaľ si nechám len jeden. Dostal som za neho quest. Z ktorého je toto. A tiež mám aj... Oh, pozor, Netherite Ingot tu je. Za tento full upgradenutý meč. Dobre vedieť. Za Netherite Ingot som dostal quest, ktorý mi dá ďalší Netherite Ingot. To je cool. Môžem si spraviť full Netherite. Čiže nás asi není ani zlý nápad. Až na to, že nemôžem, pretože nemám template. Dobre, a rovno to použijem. Chance on hit to reverse the effects of gravity on your target. OK. Takže keď niekoho hitnem, tak je šanca na to, že ho čem vyhodím do vzduchu. Ideme to enchantovať. Ten lapis nemám, na to som išiel do tej jaskyne, aby som zabil vytra a vyťažil lapis. Len 13 damage, celkom slabé, tak za náhodou celkom dobré. 13 nie je vôbec málo. Damage na meči, damage na meči. Uberá, ale toto uberá tiež dosť. No, dobré, mám tam jednu dušičku. Chcem vedieť, čo to spraví, keď na niekoho hodím. Zvýšim si fortune a poďme sem. Jako to? To je cool! To je cool, už to chápem. Potrebujem mať nejaké duše v tom meče. Meči. A má to celkom dlhý cooldown. Ale viem normálne proste na neho pustiť taký oný útok. Alebo keď si dobre našporím veľa tých duší, tak možno aj na draka to pôjde dobre. Mining skill point, pridám ďalší fortune, už som na tom celkom dobré. 0,04 fortune. Pridám keď fortune trojke, tak celkom pohode, ne? Spider jockey, hej? Jak ho vyhodil do vzduchu? To bol ten efekt gravitácie. To je ďalší. Dobra. Dobra, som doma. Fire 2 si vezmem. Zorám, čo padá tuto. Fire 2, dobre. Looting 3. Šartne 4, looting 3, let's go. V prvom rade spojíme toto a toto. Šartne 4. Hodíme to na toto, s tým si spravíme Sharpness 5, Looting 3. K tomu dohodíme Fire Aspect 2. Zoberiem jeden Mending a tu zoberiem Unbreaking. Mending stojí 14, Unbreaking 3 stojí 15, ja mám 2, OK. A ešte by som kľudne za týmto dungeonom. To je na Severotadiel. Severotadiel je tiež dobrý smer. Tu je niečo. Ježiš, tu je hrobka. Dobre, keď otvorím túto čestku, spomne sa duch, takže musím ju veľmi rýchlo vylútiť. A teraz sa pobiť s duchom. Zmizol. To bolo veľmi jednoduché s týmto mečom. Až príliš jednoduché. Zoberieme si za ducha quest. Počkaj, tu je ten ingot za to? Jak sa z toho crafti? Dragon Bone Sword. Toto je veľmi dobrý meč. 3 attack speed, 11 damage. Tak ten si pôjdem urobiť. Super. Prespíme noc. Pokračujem po mape. Dúfam, že to už nebude moc ďaleko, pretože tiež nechcem stráviť celý... Ice drag, ice drag, ice drag, ice drag! Ty kokos, akože zabil mi koňa. Ale bol som ready, bol som ready! Fuj ty vole! No dobré. Prvý zabitý Ice Drag. Môžem si vybrať quest za ňo. Keďže ale som dostal Witherbones questu.
Tak ja si v rýchlosti urobím dračí meč. Tak to som si ho chcel urobiť dračí meč. Spojím si ho s touto ingotou. A mám Phasmal Blade, ktorý akože má veľmi rýchly attack speed a zároveň takto predo mňa hádže meče. Čo je tiež cool vec. Dobre, vylúčime dračie hniezdo. Jedna chaina, OK, to je celkom bohatá čestka. Pixy sú takéto malé víly. Vylezeš, nevylezeš? Tu sú proste. Hello. Sranda. Zapadá mi slnko, takže ja sa môžem vyspať. Waystone, let's go! Dobra, dead. Žiadne nejaké veľké dungeony, štruktúry, draky, nič. OK, pozor! Verím si na Myrmexov? Ale ahoj. No dobré, poďme. Najhnusnejší dungeon modpacku. No aj zle. B. Poď. To je Mermaid Queen. Dobre. Je dobre vybavené. Pohodička. To som ešte bude oveľa horšie. Zabij Mermaid Queen. To bolo v pohode náhodou. To nebol až taký problém. Čo ty tu skúšaš? Dobre, vybavím mu. Dobre, pridáme si ďalšie srdiečko. Ty už strieľaš, hej? Ja ťa ešte ani len nevidím a ty už po mne strieľaš. Dobre, mám ho. Nice. Mám tu quest za Firedraka. Si vezmem. Toto je ako ďaleko, prosím ťa? Stále to nie je ani len blízko. Okay. Dobre, máme tu dungeon. To je cool. Krompáč zo Sharpness 5, OK. Som dostal achievement za Aaron Krombač. Let's go. Teraz chcem dostať pár na seba. A toto otestovať. To je dobré, to je dosť dobré. Kam ho horeč? Protection 8, dobré. Tak by som dal, že šťastie. Dáme zatiaľ do movement speedu. To sa úplne oplatilo. Okay.
Sa vyspím v dungeone, a čo? Oh, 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 Tempest, pozor! Nevidím možno použitie v tom meči, ale... Tento sa mi určite páči viacej. Ale mám okolo seba Noran Tornado. Ďakujem tomu meču. A pozor, Soul Stealer, ďalší meč. Ďalší custom meč. Ten je ale úplný useless. Vybavené? Vybavené. Dobre, môžem odísť z tohto dungeonu. Môžem dať melee damage a range damage. Čiže máme mining skill point 1, ktorý dám... Dať ja to. Tu sú ďalšie Myrmexy. Idem tam. Ty kokos, čau. Tu ma drží. Ja som ho nezvedol. Ktorý z nich ma drží? Tak, let's go! Konečne som naplno využil ten meč. Nebolo mi tam všetko jedno, začal mi to hrozne uberať. Vyspíme sa. Pozor, ja som mám výšku, už mám dobrú. Takže už len tadiaľ to mám ísť, okej. Okay. Je to tento dungeon, to nie je ten s goldami. To je pavúči dungeon toto. Toľko k zábave. To bol celý dungeon. Prosím pekne. Pokračujeme ďalej. Tohto presne. To je príliš jednoduché reálne s týmto lukom. Keď si vezme, že rýchlo som mu dal 200 damage. Prečo po mne neútočí? Dobre, to bolo jednoduchšie, než som čakal. Topím sa. No dobre, tak asi na denne budeme musieť nechať na budúci stream. Pretože už tu pobehujem polovicu streamu, to hľadám a ešte som to nenašiel, takže nechávam to tak na dnes. Dobre, ukáž to. Ježiš, tam je drak pri tej dedine. No dobre, tak prvá vec zajtra, alebo na najbližšom streame teda, bude zabiť draka. Vezmem im Waystone a ďakujem, že tu bol dneska. Vidíme zase u ďalšieho. Maj sa krásne, príjemný deň a čau.